Je niečo, z čoho miluješ si robiť srandu? Takže najviac? To je dobrá otázka. Toto mi nikto nikdy nepoložil. No vidíš, ale ty si v tom najlepšom podcaste vôbec, čo sa ako bavíme. Asi nemám takúto, že z čoho najviac. Zo všetkého si rád robím srandu. Čierny humor mám rád, ale to nemôžeš moc ukazovať. Čierny humor je podľa mňa mega. Super, ale nemôžeš moc ukazovať, no. No ale poďme k tomu čiernemu humoru. Môžeme? Prečo ne? Prečo ne? Tak to nám čo povie? Ja neviem. Že je niečo, že čo by si už nepovedal? Asi je niečo. Hej? Nejak... Ale to by si možno nepovedal na verejnosti, ak ti pozerám do očí, ale v aute s kamarátmi to povieš. Tak povieš všetko. V aute s kamarátmi. Ježišmarja, tak to povieš fakt všetko. No, to už aj si robíme. Raz jeden typek, stále taký typek vedľa mňa, Miloša, a pozerá na také malé deti a on že pedofília. Chlapci, to je tá najpríjemnejšia choroba, ktorú mám. Počuj ma. On to povedal tak v kľude, že on si nerobil ani srandu. Ja ti prisahám, on to povedal tak, jak to je. Že to je tá najpríjemnejšia choroba, ktorú má. No, jak sa volal? Jeffrey? Neviem, jak sa volal. Neviem, ale mohol by si tak volať. Ale podľa mňa človek, ktorý to vie podať, tak na to sa nedá uraziť. Tiež si myslím. Ja si myslím, že vieš. Tiež si myslím. Humor by nemal mať hranice. A podľa mňa ani nemá. Toto je taká téma, vieš. Toto je taká téma na tejto hranice, že nikdy nevieš. Počkaj, prečo si s Milošom odišiel od seba? Miloš chcel odsťahovať do Rače, lebo on proste sa narodil v Rači a tam aj zomre. Tak to je. On to má dané. On to má vo súde. Kámo, to je pekné. Takže chcel ísť do Rače, našiel tam celkom dobrý byt, tak tam išiel. To je pekné. A na Bali ideš s kým? S Milošom. Uh-huh. A ešte idú 2 páry s nami. Naozaj. Chalan baba. Ja čo Miloš neznáša na tebe? Ty kokos. Čo na mňa neznáša? No. Tak iba takú tvrdohlavosť. Asi. Ja neviem. Budem mu zavolať, niečo mu poviem. Zavoláme mu? Hej. Tak sa ho toto opýtaš? No jasne, daj. Lenže koľko je hodín? Tak ti poviem. On spí? Mhm. No nevadí, skúsime. Dobre. No. Miťko? No. Som ťa zobudil? Nie. Neklam. No počúvaj, som v Beckimovom horúcom kresle. Jaj, no. Počkaj, som live? Nie je to live. Nie je to live, neboj sa. Becky má na teba jednu otázku, že čo na mne najviac neznášaš? Neznášam? Áno, že čo na ňom nenávidíš? Kokos, skús sa pýtať opačne. Čo na ňom mám rád skôr. No tak poď, povedz, čo máš na ňom rád. Ale ne, počkaj, rozmýšľam, čo neznášam. Ja som povedal, že tvrdohlavosť. Ja viem, úplne trápna odpoveď, ale nevedel som nič iné povedať. Na mne akože? Áno. Ne, za teba. Že akože ja odpovedám za teba. Akože to môže byť. OK. Zlatý. No, však tvrdohlavo, no určite. A nechýba ti už, keď s ním nebývaš? Neznášam, to je tak, keď si vyberiem, no tak, ale akože v pohode, vie to zvládnuť. A nechýba ti, keď spolu nebývate? No tak idem s ním teraz na dovču, takže v pohodičke. Ja som videl, že som neklamal. Dobre. Dobre, Miťko, ty si ma podržal takto, tak super. Dobre. Ty smrdíš. Aj to ti...